Podcast Petržalskej obývačky o aktuálnych a zaujímavých témach, ktoré hýbu Petržalkou. Podľa viacerých medzinárodných prieskumov patria Slováci k národom, ktoré majú najväčšie tendencie uveriť konšpiráciám a nepravdivým informáciám. Prečo je tomu tak? Čo vlastne tzv. Hoax je? A prečo toto slovíčko počujeme a vidíme čoraz častejšie? Sa v jubilejnom 50. diele podcastu z Petržalskej obývačky porozprávam s Veronikou Hincovou-Frankovskou, projektovou manažérkou a hlavnou analytičkou portálu demagog.sk a tiež s Jakubom Godom, špecialistom na sociálne siete a informácie. Vítajte. Ďakujeme. Vítame. Ďakujeme. Poďme hneď na to spomenuté slovíčko hoax. Čo vlastne toto slovo predstavuje? A pod dezinformáciami si všeobecne môžeme predstaviť nejaké nepravdivé informácie, ktoré uvádzajú možno nejaký nepravdivý počet niekoho alebo niečoho údaj, ale pokojne aj úplne vymyslený príbeh. A pod hoaxom typicky si vnímame nejaký úplne vymyslený príbeh, ktorý sa nestal, alebo nejaké nebezpečenstvo, pred ktorým ľudia varujú napriek tomu, že nie je reálne. Väčšinou sú to príbehy, ktoré ľudí niečím zaujmú a motivujú ich k tomu, aby ich šírili, zdieľali so svojimi známymi, napriek tomu teda, že sa nezakladajú na pravde. Tam je možno, že vlastne jediné, čo sa mi nezdá podstatné pri tých definíciách, že podstatné je, že či to je robené s účelom niekoho oklamať. To sa týka dezinformácií aj hoaxov. A niekedy sa teda rozlišuje akože misinformácia alebo teda klamstvo, ktoré nie je robené účelovo niekoho zmiasť. Myslím si, že to je dôležité dôvod tomu, že keď je debata o nejakej regulácii alebo o snahe nejakým spôsobom potlačať dezinformácie, tak to práve cieľi na tie, ktoré sú robené nejakým spôsobom systematicky, ktoré sa snažia účelovo klamať a nie na to, že niekto sa pomýlil, alebo niekto si robí srandu, alebo niekto, dajme tomu aj z nedbalnivosti, niečo nepresne napísal, lebo z toho povedom vzniká taký strach, že tu chce niekto akoby, že nejakým spôsobom vstupovať do bežných debat medzi ľuďmi. Skôr podľa mňa ten cieľ je, že keď vieme, že sa dneska robia že veľké priemyselne robené, akože naozaj že medzinárodne koordinované kampane, ktoré používajú proste, že tisícky falošných účtov, ktoré používajú vyrobené web stránky a tak ďalej, tak to je väčšinou aj cieľom toho, že keď je debata o dezinformáciách alebo reguláciách, že na toto mierí, nie na to, že niekto sa s niekým baví na internete a povie niečo nepresne alebo aj rovno klamlivo a že teraz niekto mu to chce zakazovať. To sa mi zdá byť akože podstatné rozlišovať. To slovičko hoax, pred pár rokmi sme o ňom takmer nepočuli, v tých posledných rokoch naopak je veľa príspevkov alebo teda aj stránok, ktoré v súvislosti s ním vznikajú. Je to zrejme asi tým používaním sociálnych sietí, že to použitie slovička narastá, no a samozrejme aj tie nové technológie asi na to majú vplyv. Jasné, to je úplne, akože to si myslím, že sociálne siete sú faktor číslo jedna, úplne najpodstatnejší v tom, že prečo sa tak strašne veľa o týchto veciach bavíme. Určite, ale aj udalosti vo svete, ktoré k tomu prispeli, ako naozaj sme mohli od toho roku 2014 z hodou okolností od teda anexie Krymu pozorovať nejaké koordinovanejšie kampane. A potom jednoznačne s covidom sa naozaj rozšíril úplne masovo vplyv rôznych kanálov, či už web stránok, alebo na sociálnych sieťach, ktoré teda šírili dezinformácie priamo o covide. A neskôr teda vojna na Ukrajine opäť bola cieľom množstva dezinformácií, časti samozrejme koordinovanie zo strany ruskej propagandy. Zaujímavé je, že veľmi často využívali aj rovnaké kanály, čo ale neplatí pre, povedzme, všetky podobné krajiny okolo nás. Napríklad v Pobalti sa stalo skôr, že tieto isté kanály, ktoré predtým šírili dezinformácie o covide, sa pokúsili šíriť dezinformácie o vojne na Ukrajine, ale v podstate to publikum im to nebralo a nešírilo to ďalej, takže sa ukázalo, že to nefunguje, na rozdiel od Slovenska, kde to napríklad ako fungovalo výborne. Áno, tu aj nadviažem, bohužiaľ práve Slovensko je jednou z najhorších krajín v hodnoteniach, nie len celosvetových, ale aj v tom európskom meradle, kde sme niekde na úrovni Bulharska. Prečo to tak je práve na Slovensku, že sme takto nízko a možno o čom to vypoveda? No to treba samostatný podcast. No je to taká milionová otázka, to mám pocit, že sa teraz debatí naozaj veľmi veľa v našom verejnom priestore. A akákoľvek odpoveď je akože trochu zjednodušujúca, ale podľa mňa ten základ, čo nás trochu oddeluje od iných krajín, je naozaj to, že u nás si to adoptoval politický mainstream, čo teda nie je bežné ani v iných krajinách, ktoré sa všelijakými spôsobmi trápia. To, že bývalý
už vlastne súčasný premiér z kľúčovej strany vládnej moci a počas covidu to bola opozícia, ale ľudia vo funkciách alebo ľudia, ktorí boli v minulosti vo vplyvných funkciách, jednoducho prebrali dezinformácie alebo konšpiračné teórie ako nástroj politického boja. To je hrozne vplyvné, že stále si myslím, že tí politici sú tí, ktorí majú najsilnejší hlas. Ono to je vlastne aj akože z definície, že ten človek je tam, kde je, pretože jeho počuť aj vplyvný. Keby nebol, tak by sa nedostal nezískal by toľko hlasov vo voľbách. Takže títo ľudia najviac ovplyvňujú to, čo sa v spoločnosti hovorí, čo sa deje, čomu sú ľudia vystavení. A to má povedať, že brutálny vplyv. A s tým ako keby ruka v ruke ide to, že sme krajina s mimoriadne nízkou mierou dôvery vo vedu, v inštitúcie, v médiá, ale aj medzi ľuďmi navzájom. To spolu súvisí a tam je taký plne paradoxný jav, že keď má človek tendenciu neveriť ničomu, tak je to vlastne úplne ideálny základ pre to, aby potom uveril hocičomu na tom internete. A to sú také dva momenty, čo nás ako keby, že mierne odlišujú. Však aj v iných krajinách je tá dôvera naštrbená alebo je nízka, ale my v tom tiež sme že veľmi zlí v porovnaní s inými krajinami. A toto vytvára že perfektnú pôdu. A potom sú také tie historické faktory, že taká tá dlhodobejšia, ani nie je možno, že náchylnosť byť proruský alebo veriť Rusko, ale hlavne ako byť antiamerický alebo protizápadný. A mnoho ďalších akože už čiastočných vecí, ale zjednodušil by som to na tieto základné. Ja súhlasím, že ako vymenoval tie kľúčové faktory, ale asi by som trochu spochybnila alebo skôr doplnila, ako sa navzájom oni doplňajú. Že práve to, že politici podporovali alebo šírili ďalej tie príbehy z dezinformačných kanálov, ich silným spôsobom legitimizovalo, ale opäť tie dezinformačné kanály ako umožňovali tým politikom sa dostať k širokým publikám. A že to naopak potom celé spôsobuje tú nedôveru v spoločnosti. A keď už takéto niečo šíria politici, že už spochybňujú naše inštitúcie, naše médiá, tak sa to opäť vlastne ako zosilňuje všetky tieto javy a dostávame sa do takej špirály, kde ako v tomto momente ja si naozaj kladiem tú otázku, že ako odtiaľ, že to je ako bojná strašne veľa frontov naraz. Máme potom akoby ďalšiu skupinu influencerov, aj tam je už to slovo vplyv, ktorí majú teda veľký dosah na sociálnych sieťach a asi aj tam je ten vplyv toho šírenia nejakých nepravd, polopravd tiež veľmi dôležitý v kombinácii s politikmi. Áno, určite. Určite. Ľudia, ktorí sú vplyvní na sociálnych sieťach a požívajú tiež nejakú mieru dôvery z nejakej časti spoločnosti, tak to sa prejavovalo aj počas toho covidu, že vlastne nedalo sa povedať, že každý jeden lekár odporúča dodržiavať tie opatrenia a očkovať sa, keďže boli niektorí jednotlivci, ktorí vieme, že v tom širšom obrázku boli naozaj že malá skupina a percentuálne nízka, ale boli pomerne výrazní a vplyvní. Ak sme sa ešte bavili o tých krajinách, Slovensko, Bulharsko, teda na tých spodných priečkach Európy, kto je, ak ste to teda videli, zazreli a sledovali na tých najvyšších priečkach, možno ku komu by sme mali vzhliadať, ku ktorým krajinám, alebo možno ak viete nejaké tie účinné opatrenia v ostatných európskych krajinách, ktoré sa v tomto smere robia? Tu asi bohužiaľ také ako úplne, že best practices príklady nemám. Aj tie porovnávania, pokiaľ viem, sa robili povedzme skôr v našom regióne, kde je pravda, že oproti niektorým iným krajinám sme skončili horšie, ale napríklad, keď sa už pozeral aj teda Globsec napríklad na dezinformácie ohľadom zdravia, tak tam už tie rozdiely také výrazné neboli. Takže práve preto si myslím, že aj vlastne ten kvázi ako takéto proruské nakláňanie sa množstva Slovákov alebo antiamerické tam zohralo tú úlohu, že sme vlastne teraz v tej fáze, kedy toto sú naozaj veľmi silné naratívy, ale možno keď sa to týka nejakých iných tém, tak už to Slovensko nebude až tak vyskakovať. Je to pravda, že vlastne ono sa to častokrát tak zjednodušuje, že Slováci neveria dezinformáciám a keď sa človek na to trochu detailnejšie pozerá, tak ako keby je tam nejaká nuansa, že záleží, že ako čomu. Vlastne tie prieskumy sa hlavne týkajú konšpiračných teórií, ani nie tak nejakých konkrétnych akože dezinformácií, ale skôr takých tých väčších konšpiračných príbehov. Častokrát sa pýtajú na to, či ľudia veria tomu, že v skutočnosti nám tu vládne nejaká tajná elita v pozadí, alebo aj mnohé iné. Čiže skôr je to viera v nejaké veľké príbehy, ktoré hovoria o tom, ako svet funguje, pričom v skutočnosti to teda kontrolujú nejakí ľudia v pozadí. Toto je tam taký spoločný menovateľ. A je aj pravda, že keď sa potom napríklad Savka pýtala tiež na konšpiračné teórie, ale trochu aj z rôznych oblastí, aj covidových a tak ďalej, tak sú tam ako keby rozdiely. A to porovnanie s tými krajinami, áno, že vychádza to tak, že patríme k tým najhorším. V tej Savke to vychádzalo trochu rovnomernejšie, že tie rozdiely zase neboli až také dramatické. Čiže tam ako keby je dobré
myslím na to, že ten problém je naozaj, že všade, že všetci sa s tým trápia. My ho máme akože veľmi hlboký, ale trápia sa s tým všade, špeciálne v mladších demokraciách. A keď je reč o tých príkladoch, ktoré sa používajú, že komu sa darí, bohužiaľ, že hrozne, čo je na tom ťažké, že tie veci sa vlastne ťažko od nich kvázi adoptujú, lebo také Fínsko, ktoré je úplne že otrepaný príklad. Každý, kto sa tomu venuje, vám povie, že to súvisí s dôverou v tej spoločnosti a s dôverou v tú vládu. A to sa ako keby nedá okopírovať do nejakého že policy opatrenia, že tu je zákon, ktorý zabezpečí dôveru vláde. Čiže je to že naozaj dlhodobá vec spravovania tej krajiny. Je hrozne ťažké to je nejakým spôsobom to prebrať mechanicky. Oni majú strašne silnú mediálnu výchovu a vzdelávanie, špecificky fokusované aj na to, že akým spôsobom sa tvoria noviny a robia noviny. Tam je veľa ako keby že case study za reportáži odtiaľ. Ja mám strašne rád príklad Tajvanu. Čo je krajina, ktorá čelí zase čínskej propagande a oni sú veľmi agilní a takí šikovní v tej štátnej online komunikácii. Robia to spôsobom takým ako keby, že adopciou také azijskej meme kultúry, že sú schopní to robiť veľmi takým neoficiálnym spôsobom. Používali takého psíka Shibu, ktorý v každom jednom výstupe počas covidu, akože že držte sociálne odstupy a boli tam dva psi a bolo to veľmi, veľmi robené také, že až edgy, že na hrane, že možno, že u nás by sa to ani nemohlo, alebo bolo by to vnímané opačne, ale oni si v tomto veľmi taký, hrajú sa s tým, majú aj veľmi takú progresívnu zaujímavú vládu, ktorá práve, že sa nebojí ako keby experimentovať v tomto a zdá sa, že sú tam veľmi šikovní, takže Tajvan je taký môj obľúbený príklad, ktorý sa nie až tak často používa. Ak sa vrátime k našej vláde a k našim politikom, už sme spomínali, že práve oni sú často zdrojom šírenia hoaxov alebo teda nepravdivých informácií. No a práve vyjadrenia politikov mapuje portál demagog.sk, či už je to v diskusiách alebo na sociálnych sieťach. Tak Veronika, možno nám priblíže, ako to hodnotenie celé prebieha. A my sme sa teda od roku 2010 už začali pozerať na vyjadrenia politikov v diskusných reláciách. A vždy sme vybrali buď kedysi niekedy aj všetky, dneska skôr už tie najdôležitejšie faktické tvrdenia. A pozreli sme sa na to, že či to vlastne sedí. Že keď politik hovorí o tom, že znížili sme nezamestnanosť alebo zvýšili sme platy, že či to naozaj podľa údajov napríklad zo štatistického úradu sedí. Avšak toto sa pomerne výrazne zmenilo, že naozaj keď sme začínali, tak sme skôr overovali takéto druhy informácií a následne sme vyhodnocovali, že či boli pravdivé alebo teda nepravdivé, do nejakej miery zavádzajúce. Napríklad politik povedal nejakú jednu informáciu, ale zamlčal nejakú druhú, následok a podobne, čo už predsa len ako v tej politickej diskusii sa stáva často. Ale čím ďalej, tým viac sa to naozaj začalo meniť v takýto nejaký, akože už naozaj podľa mňa zmenený priestor a celospoločenskú diskusiu, kde teraz už časť politikov vychádza, podobne ako časť teda ako verejnosti, vychádza z nejakých iných celkovo informačných základov alebo informačného rámca. Že už tí ľudia presne akoby, aj keď my tam ukážeme, že podľa tohto zdroja to nie je pravda, tak tí ľudia už ani nedôverujú tomu zdroju. A opäť, zdrojom môže byť štátna inštitúcia a tým sa vraciame presne k tej dôvere v inštitúcie. Že keď toto tým ľuďom chýba, tak už nie je ani veľmi také silné ako poukazovať na to, že ale veď pozrite sa, táto inštitúcia potvrdila tieto informácie. Keď ten človek počúvajúci na druhej strane si hovorí, ale oni sú určite podplatení, spolupracujúci. Údaje sú sfalšované a tak ďalej. Takže toto sa si myslím, že celkom dosť ako zmenilo. A naozaj akože sú tam prípady, kedy napríklad súčasný minister zahraničia v minulosti šíril narratívy ruskej propagandy a informácie o vojne na Ukrajine, ktoré boli opakovane vyvrátené a opakovane na ne fact-checkery upozorňovali. Takže tá situácia je pomerne vážna z tohto uhla pohľadu. Ono je to prešetrovanie je asi pomerne pracné, tých vyjadrení je veľa, diskusí, zdrojov, kanálov, takže koľko vás na tomto portáli možno dovedna pracuje? A vlastne ten tím, aký veľký je? Momentálne máme k dispozícii asi 7-členný tím, a teda nie na plný úväzok, ale ako tak na čiastočné úväzky, alebo popri školenie, ktorí pracujú, a ešte plus 12 dobrovoľníkov. Keďže vždy vlastne robíme stáže s vysokoškolákmi, ktorí sa zaujímajú o takéto nejaké oblasti blízke fact-checku a majú možnosť sa u nás zúčastniť stáže, na ktorom priamo robia tú kontrolu výrokov politikov. My ešte pri demagógu zostaneme. Bavili sme sa už aj pred začiatkom natáčania o tom, že máte takú jednu veľkú novinku, zaujímavú spoluprácu, tak možno povedz, o čo ide.
A my sme teraz oficiálne v marci začali spolupracovať so spoločnosťou Meta, ktorá má teda na starosti sociálne siete ako Facebook, Instagram, aj WhatsApp alebo Threads. A oni majú program spolupráce s fact-checkermi, do ktorého sme sa práve teraz v marci zapojili aj my. Už sme s nimi spolupracovali spolu s našou českou partnerskou organizáciou Dlhšie, ale teraz to máme tak oficiálnejšie u seba. Je to pre nás veľmi zaujímavá príležitosť. A umožňuje nám to označovať nejaké nepravdivé informácie priamo na sociálnych sieťach. A prejaví sa to tým, že napríklad cez nejaký nepravdivý obrázok alebo zmanipulovaný sa ukáže také označenie, ktoré si či používateľ Facebooku si ho stále môže zobraziť, ten obrázok, ale musí ako keby prejsť nejaké 2-3 kliky navyše, že si je vedomý toho, že nezávislí fact-checkeri ho označili ako nepravdivý. A tiež príde upozornenie ľuďom, ktorí tento obrázok alebo tento príspevok zdieľali. A keď ho chce niekto zdieľať ďalej, tak opäť sa mu zobrazí upozornenie, že pozor, v tomto príspevku je možno niečo nepravdivé. Takže predpokladám, že tá spolupráca už fungovala aj teraz počas prezidentských volieb, respektíve pred ich začiatkom. Áno, počas prezidentských volieb sme už napríklad boli schopní takto označiť nejaké príspevky, ktoré hovorili o tom, že počas prvého kola sa napríklad nejakým spôsobom manipulovalo s hlasmi, zdieľali si k tomu také tabuľky, ale nesprávnym spôsobom tam tie čísla interpretovali, takže sme na to mohli upozorniť a zabrániť tomu, aby sa ďalej šírili medzi ľuďmi. Avšak má to aj z môjho uhla pohľadu dosť silnú nevýhodu, že spoločnosť Meta veľmi prísne nehodnotí tvrdenia politikov. Čiže či už nejaké ich vlastné statusy, príspevky na sociálnych sieťach, alebo aj keď nejaké, povedzme, ako dezinformačný kanál hovorí o tom, že čo presne hovoril nejaký politik, tak aj keď v tom sú nepravdivé informácie, tak ich bohužiaľ označiť nemôžeme. Čo považujeme za veľmi problematické, keďže ako sme sa aj tu bavili. Ale niekedy pritom fact-checkli aj politikov, ale to asi nerobia cez third party potom. Nie. Ono to funguje tak, že ak ten obrázok zdieľa niekto iný a my ho označíme, alebo teda akože niekto z partnerov fact-checkerských, tak keď politik zdieľa vlastne buď ten obrázok, alebo prezdieľava niekoho iného príspevok, tak vtedy sa môže označiť. A keď je zdroj ten politik? To by sa nemalo stávať. Lebo Bolsonaro, Trump, oni myslím, že sú prípady, kedy oni zmazali aj politický účet, ale zrejme to vtedy už riešia na inej úrovni. Presne tak. Za tie dezinformácie sa skôr snažia nemazať. A väčšinou, keď už... Tu Blaha je príklad. Presne tak. Lenže jeho tiež vlastne nezmazali oficiálne za dezinformácie, ale oficiálne za nejaké porušenie iných politík. Boli tam covidové, ktoré boli tedy špecificky vnímané. To si pamätám. Počas covidu ako zaberali trošku viacej, pretože vlastne to interpretujú skrz to, že či je tam nejaký škodlivý. Priamo, presne tak. A keď vlastne akože najmä tie zdravotnícke dezinformácie akože môžu vyslovene ublížiť ľuďom, tak vtedy sú na ne prísnejší. Ale tiež v podstate hate speech alebo takéto nejaké navádzanie k nenávisti je brané ako vlastne silnejšie porušenie podmienok. A práve na tomto ako zrušili účty aj Blahu alebo Rudolfa Huliaka napríklad, pokiaľ viem, tak za to, že zdieľal bombica Dannyho Kollára. Áno, tak som to aj ja vnímal, že vlastne oni sa snažia nezasahovať do politického súboja. Vnímajú to ako asi že špecifickú kategóriu. Čo koniec koncov však aj u nás do nejakej miery je zohľadnené v zákonoch, ktoré riešia akože napríklad osobnú kritiku niekoho, tak akože zohľadňuje sa to, že politik musí kvázi zniesť viac. Čiže je to v niečom to odráža aj toto. Zároveň presne, že tá skúsenosť je, že je viacero prípadov, kedy Meta zasiahla aj proti politickým účtom. Ale tak som to aj chápal, že oni to nerobia vtedy už cez third party, ale že je to nejaké asi interné rozhodnutie, už keďže to je aj asi citlivejšie. A ten COVID bol úplne špeciálny v tom, že oni presne vtedy si spravili ako keby ad hoc politiku, že síce oni nemažú dezinformácie, ani nemažú účty za dezinformácie, ak sa nemýlim, ale v prípade covidových dezinformácií je to tak vážna vec, ktorá v tom čase spôsobila akože priamu újmu mnohým ľuďom, že to vnímali špecificky. To mali vtedy vyslovene takú politiku a uplatnili ju na mnohých miestach sveta. Čiže to sa mi zdá byť, že dôležité rozlišovať, lebo on sa to tak ako keby niekedy všetko dáva do jedného vreca. Áno, teda aby som to upresnila, tak fact-checkeri nemôžu nič mazať, to už akékoľvek ďalšie kroky sa dejú priamo u Mety a môžeme teda iba označovať príspevky. A práve tým, že každý vždy má prístup k tým pôvodným príspevkom, tak si myslím, že by bolo ako dôležité aj pri takýchto nepravdivých informáciách, aj keď ich šíria politici, vlastne mať možnosť to rovnakým spôsobom na to upozorniť a dať ľuďom tú informáciu.
A zase ako v prospech Mety som chcela dodať, že aj teraz ohľadom európskych volieb, ktoré sa blížia, sa snažia tiež trošku ako sprísniť tie pravidlá a budú dávať pozor na príspevky, ktoré vyslovene informujú o voľbách takým spôsobom, že by niekoho zavádzali o tom, kedy sa bude voliť, ako môže voliť a takéto ako základné informácie, že to by tiež chceli brať vážnejšie. A teraz mňa by zaujímalo by toto, že ten počet fact-checkerov, aký je teraz, ty vnímaš ako? Že je to lepšie, alebo že to stále je to zúfalo nedostatočné? A je to lepšie. My máme teraz už tú výhodu, že ak by sme to chceli nejakým spôsobom nafúknuť, tak v podstate môžeme. Že myslím si, že je to, ako, že je to možné, že keby sme si povedali, že dobre, potrebujeme od človeka najviac, alebo od dvoch ľudí najviac, tak by sa to ako malo dať. A skôr, či to, čo vám chodí v nejakom v tom steku, či to stíhate, alebo že... A to je skôr problém, ako skôr dobre, uznávam, že máme ešte veľké limity v tom monitoringu, ale skôr prekvapivo je tam akoby problém nájsť konkrétny príspevok, ktorý vlastne ako fact-checkery môžu jednoznačne označiť. Dám taký príklad, už pomerne na hrane, ale som veľmi rada, teda AFP Slovensko tiež už dlhšie fact-checkuje Facebook, Robert Barca. A že sa to teda rozhodli overiť. Bol to taký príspevok s obrázkom Korčoka s nejakými prekríženými mečmi a bolo to skôr ako keby také emocionálne výlevy, v ktorých jeden z nich bol, že nechceme, aby Slovensko išlo do vojny. Mm-hmm. A vlastne my, keď sme sa na to pozerali, tak sme si povedali, že áno, vidíme, že sa to šíri, že to je nebezpečné, ale nevideli sme v tom najprv také akože faktické tvrdenie. Strašenie. Presne tak. A veľa tých príspevkov, ale akože AFP sa teda overilo a myslím si, že spätne sa na to pozerám, hovorím si, že urobili dobre, lebo naozaj akože bol to veľmi silný narratív, aj neskôr sa teda ukázalo, že aký až kľúčový, ale veľmi veľa tých príspevkov je takýchto. Že tam nie je nejaká jedna informácia. Ja mám napríklad z iného súdka, z takých tých protiprogresívnych hoaxov, sa objavil veľmi zdieľaný príbeh, o ktorom teta píše. Snívalo sa mi, že deti v škole sa identifikovali ako mačičky a psíčkovia a učitelia im to museli akceptovať. A my na to pozeráme, že to naozaj akože má to zdieľanie. Ľudia to naozaj zdieľajú ako svoju obavu. Je to niečo, čo, na čo vieme ako vecne reagovať, pretože väčšina... Ale ty väčšina... nevieš vlastne fakt čaknú, či sa je snívalo. Presne to. Že... A my pritom akože máme pozrené staršie príbehy o tom, že väčšinou, to je z Ameriky teda toto, že väčšinou, keď sa napríklad Reuters pozeral na pôvody tých príbehov, na konkrétne školy, kde sa to údajne stalo, tak sa to tam zrazu nestalo. Ale presne tak, ako keď to niekto proste nezdieľa ako informáciu, ale ako nejakú obavu, tak na toto sme prikrátky. No, to je práve áno. To sa mi zdá byť, že to je to ťažké na tomto. Zároveň v niečom je ako keby na vašej strane je správne byť niečom akože konzervatívny v tom prístupe, že nebyť ako keby že byť tom profesionálny a novinársky, že jednoducho mám nejaké tvrdenie, ktoré sa dá overiť a dá sa vyvrátiť, ale keď je to ako keby na úrovni nejakého strašenia alebo nejakého výlevu emočného alebo že snívalo sa mi, tak proste hoď, že čo s tým? To je tam naozaj treba ako keby reagovať, komunikovať. To asi nie je ten priestor, kde sa dá zasahovať takýmto spôsobom. Len tá hranica niekedy môže byť náročná rozlišovať, no. Ak prejdeme ešte k prezidentským voľbám čerstvo skončeným, ako veľmi ovplyvnili takéto nepravdivé informácie, rôzne šírenia informácií na sociálnych sieťach ten výsledok? A tiež možno, či ste to nečakali aj horšie, alebo teda v tom prvom kole toho až toľko nebolo. Zdalo sa mi, že pred tým druhým sa tam teda toho hojne objavilo aj ten nejaký hlavný argument jedného kandidáta voči druhému. Viacerí hovoria, že možno aj rozhodol o voľbe viacerých obyvateľov. Čo sme my sledovali, tak áno, v porovnaní napríklad s parlamentnými voľbami, najmä pred prvým kolom toho zďaleka nebolo toľko. A potom sa to ako nakopilo v tých posledných dňoch pred druhým kolom. A áno, za mňa tam výrazný vplyv mal aj tento narratív, teda, že Korčok nejakým spôsobom je tým kandidátom vojny. A práve v súvislosti s tým bolo relatívne málo vecí, ktoré sme, ako sme sa o tom teraz bavili, ktoré sa dali jednoznačne overiť. Ako ku koncu tam napríklad bol ten ako slávny obrázok ukrajinského vojaka, ktorý sa teda lúči alebo víta. Tam bola aspoň nejaká konkrétna vec. Čo si ale dalo? To zdieľali politici. Aha, to jasný. Práve, akože tam tie najväčšie zdieľania boli priamo pod politikou. A potom neskôr vlastne, keď na to zareagovala aj prezidentka, tak na ňu zareagoval Blaha. Mhm. A ten v takom statuse, v ktorom
on napríklad veľmi často ako doteraz sofistikovane skôr kládol také navádzajúce otázky. Že nie vždy sa akože dá upozorniť na to, že v čom on hovorí nepravdu. Ale tentokrát tam napríklad hovoril, že jednoznačne Korčok eskaloval konflikt s Ruskom, že je to lož, že nezatiahne Slovensko do vojny. A takéto akže vyslovene silné, alebo že sa nevyhradil voči tomu, že pošle vojakov na Ukrajinu, čo opakovane urobil. A tento, tam bolo konkrétne... Áno, že tentokrát to Blaha vyslovene akože veľmi ako natvrdo napísal. Zverejnil to v piatok večer. A on to samozrejme zverejnil na svojom telegrame. Ale tentokrát sa to akože viac než normálne šírilo. Mm-hmm. A šírilo sa to veľmi virálne. Že nie len na Facebook sa to prenieslo do množstva skupín, množstvo individuálnych účtov to zdieľalo. Ale práve tým, že to bolo takmer všade podpísané ako vlastne Blahové slova, tak opäť sme na to nemohli reagovať. Možno tu, ak ti do toho skočím, že ako veľký mohol byť ten argument kandidáta vojny, lebo dá sa mi povedať, že tí kandidáti sú takí rozdielni, že neviem, či to mohlo byť úplne rozhodujúce ísť voliť jedného alebo druhého. Ja, akože to sa hrozne ťažko, to sa nedá nejak veľmi úplne exaktne povedať. Mm-hmm. Ja, čo som videl je prieskum Focusu pre Markízu, kde sa pýtali tesne pred druhým kolom otvorenú otázku na dôvody voľby. A tam teda, samozrejme, keď dáte otvorenú otázku, tak ľudia dávajú také tie všeobecné veci, že im sympatický, dôverujem mu, stotožujem sa s názormi. To keď dáme bokom, tak jediné, čo tam bolo také, že konkrétne, čo tam vyskakovalo, bolo tá vojna pri dôvodoch na voľbu Petra Pellegrinu. Akože je to málo, že 7% tam bolo, že 7% ľudí to napísalo, ale to treba brať, že to je spontánna odpoveď na otvorenú otázku. Čo sa mne zdá byť, akože môj názor je, že to je pomerne výrazné pri takomto type odpovedí. Ale aj čo som teda pozoroval po voľbách, že nejak tak anekdoticky, tak ja som nezaznamenal ako keby, že niečo porovnateľne silné v tom mobilizačnom čase, ako je toto, ako je akože tá geopolitická karta, konkrétnejšie argument strašenia vojny a úplne ako keby, že zaklincované tým, že teda budú posielať vojakov. Že z môjho pozorovania a naozaj, akože nejdem sa o to prieť, je to proste, že taká veľmi meká oblasť, keby chcelo by to mať akože poriadnejšie aj nejaké kvantitatívne dáta ešte nad rámec toho jedného prieskumu. Ale teda mne sa zdá, že toto vyskakuje ako keby ako pomerne silný motív. A aj v tom, ako často s ním oni operovali, ako často ho oni používali. Z toho, čo som mal možnosť sledovať, tak sa mi zdalo, že s ním pracovali oveľa aktivnejšie a oveľa častejšie ako s niektorými inými, lebo oni strašili všeličím potom už. V tej kampani sa strašilo akože mnoho inými vecami, aj tým, že ľuďom odnímu, že keď vyhrá Korčok, tak prídu nejaké sociálne dávky a akože mnoho tých motivov bol aj takých nepriamých, bol tam akože téma medveďa, akože potom tam bola bezpečnostná rada. Nie všetko priamo lepili na toho kandidáta, ale nepriamo alebo nejakým spôsobom tiež, ale že z toho pozorovania ten motív vojny a konkrétne ešte, že posielania vojakov, poznám ako keby, že už niekoľko, neviem, že 10-20 akože anekdotických príbehov, kedy to ľudia sami hovorili, že sa proste báli toho, že to, a to je jedno, či tomu verili alebo neverili, ale bola to tak lepkavá emócia, že to z nich proste vypadávalo. Takže ja to vnímam ako veľmi silný moment tej kampane, hlavne v tej finálnej fáze. Ak sa ešte vrátime k úradujúcej alebo stále úradujúcej prezidentke pani Čaputovej, ty si členom komunikačného tímu, čelila množstvu hoaxov aj ona, bola to úprava fotiek, rôzne aj deepfake videá, čo z toho možno bolo také najsilnejšie a najťažšie nejakým spôsobom zvrátiť a vysvetľovať? Najsilnejšie a najťažšie sú práve tie veľké príbehy s politikou, od politikov prichádzajúce, čiže bolo to, samozrejme asi to najznámejšie je, že tá snaha vykresľovať ju ako nejakú americkú agentku, ktorá je ovládaná buď priamo z Washingtonu alebo z americkej ambasády alebo niečo podobné. Toto bolo ako keby v nejakom momente strašne silné a myslím si, že to veľmi rezonovalo kvázi tento veľký príbeh. Potom bolo to, že označovali, že zmarila referendum, pričom teda ona ho poslala na ústavný súd, ktorý rozhodol o tom, že je protiústavné, čo to je úplná blbosť, ale to tiež nejaký moment politicky bol veľmi silný narratív. Potom to bola celá sada vecí, ktorá súvisela so snahou vykresľovať ju ako prezidentku Matovičovej vlády. To znamená, že čokoľvek vtedajšia veľmi nepopulárna vláda robila, alebo akýkoľvek problém prúser mala, tak bola snaha akoby označovať prezidentku za zodpovednú. Aj vtedy dokonca, kedy ona sama bola kritička toho, alebo niečo podobné. Takže to už aj počas covidových čiast. Čiže toto také tie veľké
politické príbehy, ktoré si myslím z toho pozorovania, to je to, čo sme sa bavili predtým o sile toho politického hlasu, že boli najzásadnejšie, najvplyvnejšie. Ale takých tých internetových blbostíček bolo, že kvantum, bolo, keď bolo stretnutie s Ursulou von der Leyen, tak oni sa, bola fotka, kde mali takto ruky a už teraz neviem, ktorý web písal, že to je satanistický pozdrav. Bolo deepfake video, kedy z jej príhovoru pre OSN vlastne zmenili audio a urobili oslovenie pre všetky 72 pohlaví. Je teda akože dali, že zvuk, hlas prezidentky ako oslovuje 72 rôznych, ja som to ani nepoznal, nejakých proste rôznych pohlaví kvázi. A ona to, keď človek nemá akože rozlišovať schopnosť, tak to z neho tak, že ona to hovorí. A to ináč potom stiahol Facebook. Čiže ja napríklad si myslím, že takéto blbostičky kvázi, že oni boli neporovnateľne menej vplyvné. Dokonca na to ani v mnohých prípadoch nemalo zmysel reagovať priamo od prezidentského účtu. V porovnaní s tým, čo robilo tá systematická snaha o nejaký typ vykresľovania ešte aj vtedy, keď je to ten prípad, že je to skôr nejaké strašenie alebo skôr nejaký meta príbeh, ktorý vlastne, že neviete, ako keby, to je to, čo sa bavíme, že neviete ho ako keby, že nejak explicitne vyvrátiť. Proste môžete ho neustále popierať, ale nemáte ako dokázať to, že vás neovláda akože mimozenšťan, Američan, Soros, že to je v niečom proste najťažšie v tom celom. Alebo že nedržíte palce nejaké vaď a tak ďalej. Takže, ale tieto politické nálepky a osočovačky a konšpiračky, to bolo mimoriadne silné. Vzhľadom asi aj na objem toho obsahu nie je možné na všetko reagovať a dajme tomu, že diskusie moderovať pod tými príspevkami. Moderovať diskusie, to áno, to sa dá. A to aj by som odporúčal. To sme aj my zaviedli aj za pomoci aj akože externého človeka, ktorý nás tým pomáhal, ale aj za pomoci už aj AI. Sú na to softvery. My sme používali Trollwatch. Toto sa dá. Akože moderovať vlastne diskusie sa dá. Myslím si, že zodpovedné organizácie by to mali robiť. Reagovať na všetko sa asi nedá v prípade prezidentky, ale ani to nemusí byť účelné vždycky. My sme sa snažili vždycky vyhodnocovať, že aký to má zásah, ako to je akoby rozšírené, potom aký to má potenciál sa ďalej šíriť, potom ako dobre na to vlastne vieme reagovať, lebo niekedy tá reakcia vie byť úplne perfektná, že kompletne to vlastne znegujete alebo dokonca dá sa to napísať niekedy veľmi elegantne a niekedy to je len také proste, keď vás niekto označuje, že vás ovláda niekto odniekiaľ, tak vy maximálne môžete povedať, že nie, neovláda, ale vy neviete preložiť, akože on by mal predložiť dôkaz o tom, že to tak je, nie naopak. Čiže tam je to také, toto sú také zúfalé príbehy, kedy tí ľudia by mali požadovať dôkazy od tých, ktorí to predkladajú a to sa ťažko ako keby vyvracia. Takže záleží. Bolo to v tomto prípade, teda bolo to prípad od prípadu. Keď sa pozrieme na tie jednotlivé sociálne siete, máme ich teda už požehnanie. O Facebooku sa veľa hovorí v tom, že veľa užívateľov odtiaľ odchádza. Nie je to možno o tých hoaxoch, nepravdivých informáciách, ale o množstve hejtu. Až v takých vulgarizmoch na jednotlivé možno postavy, ktoré odtiaľ odchádzajú. Na druhej strane Telegram, ten získava na popularite. Ja sa priznám, že tento kanál nepoznám, trošku ma odrádza to, čo sa o ňom hovorí. Takže možno váš názor na tieto obe siete aj na ďalšie, že ktorá by mohla v budúcnosti možno pridať na sile. Lebo aj TikTok, teda už tam máme množstvo politikov, ktorí to skúšajú aj tam. TikTok vnímam, že určite ako nejakým spôsobom rastie a že naozaj množstvo ako hlavne mladých ľudí zaujal. A Telegram, ale by som povedala, že my ho teraz sledujeme alebo vnímame hlavne v tom kontexte, že naozaj veľa dezinformácií ako na začiatku vznikne na Telegrame, tam sa ako nazdieľajú do nejakých skupín cez nejaké kanály. Ale väčšinou u nás akože ten hlavný zásah ešte stále majú na tom Facebooku. Že napriek tomu, že odtiaľ naozaj ľudia odchádzajú a určite teda ako mladší ľudia, tak ešte stále je to teda sieť, ktorá u nás má pomerne veľký zásah. A teda tiež sa to prenáša aj na Instagram, povedzme v podobe nejakých asi reelov najčastejšie, ale tam tí ľudia skôr ako nie sú tak nastavení ani, predpokladám, ani ten dizajn toho samotného Instagramu ako vnímaniu tých negatívnych vecí. A na tom Facebooku by som ako ostala, že tam treba ako opakovať to, že aj keď je pekné, že treba v spolupráci s fact-checkermi podporujú nejaké označovanie negatívnych správ, tak je stále vymyslený spôsobom, aby sa tam ľuďom oveľa častejšie zobrazovali nejaké príspevky, ktoré v nich práve vzbudzujú tie silné emócie, strach, hnev. A práve to ich tam prinútilo ostať, prezdieľať ten príspevok nejakým svojim známym a tak ďalej. A toto je niečo, čo je ako neuveriteľná živná pôda pre dezinformácie.
asi dôležitou súčasťou je aj to moderovanie. U nás v Petržalke napríklad teda máme moderovanie, sme aj súčasťou iniciatívy Bez hejtu, takže možno aj snažiť sa mazať nejaký takýto obsah, prípadne upozorňovať a potom mazať, lebo no, často... Rôzne možnosti sú. Ne? Čiže takáto nejaká moderovačka je asi možnosťou, ale v istom objeme, samozrejme, nie vždy sa to dá, takže asi je takéto nejaké monitorovanie toho obsahu zo strany správcov, aby toho hejtu ubudalo. Určite, určite je to ako dôležitou súčasťou, ale inak by som povedala, že už na to naozaj ako tak veľa ľudí v podstate rezignovalo, že obnoviť tú dôveru, že už tam vzniknú nejaké ostrovčeky ako príjemnejšieho fungovania medzi ľuďmi, ako bude ťažké. Áno, viacero známych osobností z Facebooku odišlo, aspoň to teda avizovalo a je otázne, či sa tam ešte niekedy vrátia. A nie je to len o hejte, ale teda už aj o tých samotných hoaxoch. Objavuje sa ich hrozne veľa na Facebooku. Možno ako zmeniť tú mienku jednotlivých ľudí, ktorí na tieto hoaxy naletia a vďaka čomu by to svoje myslenie mohli zmeniť. Vzniká aj množstvo stránok, hoaxy a podvody sa vrátili znovu na Facebook, respektíve je tam asi tá veľká stránka, ktorá tam bola predtým. Neviem, či nevznikla nejaká menšia, asi nám to potom vy, pán Goda, upresnite, ale aké stránky sledovať, aby možno sa tí ľudia, povieme to, expresívne prebrali do toho nejakého iného vnímania. Je to otázka, že ľudia, ktorí majú tendenciu to rozlišovať, asi už nemajú problém, že sledovať klasické správy. Ja som v tomto akoby, že trochu že konzervatívny. Ja mám pocit, že my si platíme novinárov, kvázi keď si predplacam nejaké médium, za to, aby oni za mňa robili tú robotu a kvázi filtrovali v tom svete informačnom to, čo overia, preveria a nejakým spôsobom to spracujú pre mňa, aby som mal hotový produkt. Čiže ja mám pocit, že akože ľudia, ktorí sú za to kvázi platení, sú novinári, oni by to mali robiť. A ja s tým ani nemám nejaký problém, že ja si platím médiá na to, aby som mal akože dobrý informačný servis. To je pre mňa úplne akoby dobrá dielba práce. Ale problém asi je skôr v tom, že mnohí tí ľudia majú už nedôveru voči tým médiám, ktoré alebo voči akýmkoľvek médiám častokrát. A v tom prípade je to náročné, lebo potom to musíte robiť sami. A tam vám nezostáva nič iné, len teda naozaj, že snažiť sa možno, že viac googliť, menej scrollovať. Že teda, keď sa nejaká udalosť udeje a chcem si urobiť obraz, jak to bolo, tak nebudem len teda otrokom toho, čo mi predhodí ten algoritmus, či už Facebooku alebo nejakej inej siete, ale eventuálne si skúsim vyhľadať aj na iných zdrojoch, čo píšu iní. Je to naozaj problém, keď človek neverí, že absolútne nikomu. Keď neveríte, že absolútne nikomu a ničomu, tak to je ťažké. To sú už tie sféry, kde sa vlastne ťažko čokoľvek robí. Ale keď ste takí, že dajme tomu, že máte nedôveru k niektorým médiám, ale aj k iným menšiu, tak môže mať normálne zmysel, ako keby treba potom investovať viac práce do toho a asi to zisťovať. Ale v zásade podľa mňa väčšina vecí vzniká z takej prchosti, akoby, že človek naozaj scrolluje a niečo ho vystraší, tak hneď to šíri, lebo to považuje za akože správnu vec upozorniť ďalších. A mne ako tá základná rada by v tom bola asi, že iba stačí spomaliť, že človek, ktorý vlastne nie je novinár, tak nepotrebuje byť rýchly. Novinári potrebujú byť rýchli, ale ako keby, že my keď niečo iba pre svojich známych zdieľame, tak nemusíme sa s tým ponáhľať a ono častokrát sa to už za pár hodín alebo za pár dní vykryštalizuje. Na tej téme Ukrajiny to je veľmi vidieť, že tá naozaj je veľká hmla informačná, že keď padne nejaká bomba, tak naozaj v prvých hodinách častokrát je veľmi ťažké ako keby sa zorientovať, lebo obidvoje strany majú svoje záujmy, aj svoju propagandu, aj ukrajinská, to je jasné, ale s odstupom času už tam proste prídu tí OSINT analytici, teda tí open source analytici, ktorí potom pozerajú, snažia sa geolokalizovať, kde sa to stalo, odkiaľ to prišlo. A za pár hodín, dní je v tom už pomerne jasno a keď ako keby si pozrete, že viacero zdrojov, tak už je akože veľmi, veľmi, nehovoriac o reportéroch, ktorí sú potom že na mieste, ktorí ho potom informujú. Čiže my vlastne dneska máme ten luxus, že napríklad tento konflikt je veľmi dobre dokumentovaný oproti tomu, ako to vyzeralo pred inými mnohými rokmi. Čiže niekedy stačí naozaj počkať a potom sa len pozrieť na viacero zdrojov poriadnejšie. Nehovorím, že vždy to je jednoduché, je to častokrát veľmi ťažké, ale ten rozmer času je tam podľa mňa veľmi podstatný, že nebyť prchký a nepodliehať vlastne tej instantnej emocii, čo je vlastne častokrát ten nosič. Že mám pocit, že ľudia až tak neriešia to, či je to pravda, nie je to pravda, ale skôr či to prihovára k nejakej emocii, ktorú cítia, alebo to zapadá do nejakého svetonázoru, ktorý majú.
A to je problematické, lebo tam potom sa naozaj nemusíme baviť o hoaxoch, ale fakt o tom, čo sme tu aj spomínali, že možno, že aj väčšina toho obsahu, ktorý vnímame ako nejakým spôsobom kontroverzný, problematický, nemusí byť priamo, že hoax. To je veľmi zúžené. Ale je to nejakým spôsobom zavádzajúce, emotívne, strašiace, senzacionalistické, akože rôzne tieto veci, ktoré vás vlastne nejakým spôsobom mýlia alebo zavádzajú. A na to by som si dával pozor, že iba spomaliť a možno, že fakt si pozrieť viac tých zdrojov. A ja odporúčam to, že zaplatiť si vlastne nejaké médiá, ktoré to robia za vás, lebo niečo to stojí strašne veľa času. Možno ešte zapojiť do toho nejako aj základné školy a teda začať už tam, aby... No deti... tak vzdelávanie je úplne samostatná téma, ale tak to je na 10 ročia. Ale jasné, že ten príklad toho Fínska je o tom, že oni to vlastne po generácie na školách učia ľudí, akože jednak vo všeobecnosti, že kritickému mysleniu, to je až také zaklinadlo trochu, ale aj úplne špecificky, že ako vznikajú noviny, ako vzniká reportáž. Decka si trénujú v škole, že urobia vlastnú reportáž o nejakom konkrétnom jave a naučme sa na tom, že ako sa dá napríklad manipulovať, ako sa dá niečo vytrhnúť z kontextu a tak ďalej. Ale to je, že to je dlhodobá vec. Tým najbližšie voľby nevyriešime, lebo to sa prejaví za veľa rokov. Možno Veronika, priestor aj pre teba. Vy máte zapojené zrejme už aj stredné školy v rámci stážistov, prípadne vysoké školy. Chodíte aj na školy hovoriť o tom svojom projekte, možno o overovaní informácií? Je to tak, snažíme sa zapojiť a robíme workshopy v oblasti tej mediálnej výchovy, mediálnej gramotnosti a kritického myslenia, ale sú to zatiaľ len také ako s pomerne ako malým zásahom, ale chceli by sme v tomto pracovať v budúcnosti aj s učiteľmi, alebo je množstvo organizácií na Slovensku, ktoré sa tomu postupne začínajú intenzívnejšie venovať. A zameriavame takéto workshopy okrem iného aj na seniorov, ktorí sú tiež vlastne ako pomerne zraniteľná skupina voči dezinformáciám, ale zároveň máme skúsenosť, teraz spolupracujeme väčšinou s knižnicami alebo nejakými centrami pre seniorov a máme aj skúsenosť, že majú veľmi záujem a sú potom ako naozaj veľmi otvorení ako tomu, aby im niekto vysvetlil, že ako teda k tým informáciám majú pristupovať. Keďže im dosť často naozaj akékoľvek informácie alebo výchova k tomuto ako úplne chýbala. A asi ako veľmi súhlasím s Jakubom v tom, že ak by sme ale ako všetkým mohli dať nejaký jeden tip, tak by to bol presne toto, že keď si prečítam nejakú informáciu, tak sa na chvíľku zastaviť, nadýchnuť, pozrieť sa na to na pár sekúnd a zamyslieť sa nad tým, že aha, čo to je za informáciu, odkiaľ pochádza, čo ňou chce dosiahnuť ten človek, ktorý ako mi ju vlastne podáva. A to samozrejme platí určite aj povedzme, že ako na ľudí, ako sme my, že veľakrát nám niečo veľmi, veľmi sadne, ako emocionálne, chceme to nejakým spôsobom čítať, chceme, aby sa to stalo. A to je práve to, čo nás vedie k tomu, že okamžite tomu uverím a neprežením to tým filtrom. Čiže toto asi tak najviac. No a to súvisí ale aj s tým, že opäť ako dáta ukazujú, že to, čomu najviac dôverujeme pri zdieľaní informácií, nie sú povedzme tie médiá, ale nejaké tie naše okruhy priateľov alebo rodiny. A aj za seba musím povedať, že keď mám urobiť polsekundové rozhodnutie, či nejakú informáciu považujem za dôveruhodnú alebo nie a nemám viac času, tak to, čím sa vlastne riadím, je, že kto ju zdieľal. Že keď mi ju prezdieľal kamarát, o ktorom som presvedčená, že predsa bežne nezdieľa nepravdivé informácie, tak mám oveľa väčšiu tendenciu tomu veriť. Alebo samozrejme, keď pochádza z nejakého média, ktoré považujem za dôveryhodné. Takže toto k tomu prispieva, že naozaj ľudia veria svojim okruhom, svojim známym a o to je potom ľahšie sa v podstate ako zatočiť do nejakého kruhu práve toho, že keď ten ich okruh, ich rodina sa pravidelne rozpráva o veciach, ktoré nutne nie sú založené na pravde, tak potom tí ľudia majú tendenciu tomu veriť. Ako napokon pani, ktorá počula o tom, že Korčok nás dovedie do vojny a ako naozaj veľmi ťažké ju v tom spochybniť, lebo zrejme sa k tomu dostalo od nejakého zdroju, ktorý ona osobne považuje za dôveryhodný. Tak možno s tým tvrdením nadýchnime sa, overme si informácie a možno vygooglíme si, či je to naozaj pravda. Môžeme túto našu veľmi príjemnú diskusiu uzavrieť. Asi by sme mohli pokračovať aj hodiny. Tá téma je veľmi široká, tak možno ešte v nejakom ďalšom dieli vás tu privítame. A možno Veronika Demagog aj s našimi seniormi, prípadne petržalskými knižnicami. Radi prepojíme, budeme veľmi radi. Takže ďakujem obom, že ste prišli. Ďakujem aj my. Ak sa vám dnešný diel podcastu z Petržalskej obývačky páčil, neváhajte nám dať odber vo vašej obľúbenej podcastovej aplikácii alebo na YouTube.